Môj otec bol šofér, tak aj niečo z toho. Bavilo ma to od začiatku, už ako malý chalan som chcel byť kamionista. Ešte keď bol u nás komunizmus, čo bol problém vtedy, ale to som bol ešte ako malý. Teraz, no, aj ma to baví a je to aj kvôli finančnej stránke. Hodne sa to zmenilo, lebo preprava, ktorú teraz robím, ja neviem, za 4 dní, tak vtedy som ju robil za, neviem, 5,5 dňa, že sa to skrátilo, dajme tomu 1,5 dňa, lebo čakacie doby smerom k nám na Českú republiku, na Slovensku republiku boli hodne veľké. Als ze dan die controle gepasseerd waren, moesten ze in het land zelf hun documenten gaan inklaren. Dus elke zending moest vertold worden op een douanekantoor en dan pas leveren. Dus dat betekende de tijd dat een vrachtwagen onderweg was een stuk langer dan nu. 2015 was a watershed year for migration to the EU. Official figures show more than 1 million people entered the continent via land or sea. A clear majority came to Germany, encouraged by the welcoming attitude of its government. Ministers say that migrants represent both a challenge and an opportunity for Europe.